deň. Ako ste spokojná s dnešným podujatím? No, tak je tu veľa ľudí, to sme ani nečakali, určite. Pekná vianočná atmosféra, tak pred Vianocami to dobre padne a čakáme ten Coca-Cola kamión. A koľko dlho už čakáte? Už pol hodinu. Trošku meška. A ste tu aj so svojimi detičkami, či prišli ste sama? Á, priateľi a kamaráti s nami. Aha, dobre, ďakujem. Aj sa nachádzame na námestí na Hlinku Zlatých Moravce, kde netrpezlivo očakávame príchod Coca-Cola kamión. Of it.